Z blata do kaluže, audiopoviedka. Štvrtá časť, Jara. Jara bola večer sama. Vlastne aj cez deň bola sama. Aj keď bola v kravíne s kolegyňami, aj tak bola sama. Kým žili jej rodičia, bola sama a keď zomreli, zostala sama. Aj keď spávala s Jožom, bola sama. Celý život bola sama so sebou. Častokrát jej tá samota liezla na nervy, ale nevedela ju odohnať, ako prašivého psa spred domu, ako smradľavého bezdomovca z nočnej stanice, ani ako dotieravú jeho vistku z námestia. Držala sa jej ako kliešť a keď sa k nej niekto priblížil, okamžite ho odstrašila. Sedávala po tme pri okne a načúvala zvukom z ulice. Susedovi brechal pes, mačky sa naháňali priamo pod balkónom a v diaľke prešiel vlak. Sedela a lačne šľúkovala. Chlad sa jej vkrádal do izby ako špión. Striaslo ju, ale cigaretu nezahasila. Vychutnala si ju do posledného šľuku. Často nemohla spávať a tak pozorovala východy slnka. Poznala presný čas, kedy sa ráno prebudzajú vtáky a začínajú spievať, kedy kohút prvýkrát zakikiríka a spustí sa brieždenie. Milovala vôňu leta, trávy a čerstvo pokoseného sena. Aj preto pracovala v kravíne. Vôňa sena jej neustále pripomínala leto. Aj keď mrzlo, až prašťalo, za každým cítila letné ráno. Najradšej by sa presťahovala do teplých krajín, aby mala celý rok teplo. Rada sa vyhrievala na slnku ako jašterica. Aj sebou tak občas metala. Mala v sebe slnko a nekonečnú energiu, až kým ju ľudia oň nepripravili. Preto má radšej rastliny a zvieratá. Tie ju nikdy nezradia, nebodnú jej dýku do srdca, keď to najmenej očakáva. Miluje rastliny a ich postupný vývoj. Dokáže hodiny sedieť a pozorovať včely a čmeliaky, ako poletujú z kvetu na kvet a postupne ich opelujú. Lienku loziacu po stonke kvetu a jej vzlet. Baví ju každý deň sledovať postupne sa rozvíjajúci puk, až pokým sa úplne nerozvinie a nepremení na krásny kvet. U zeleniny ju fascinuje premena kvetu na plod a jeho postupné dozrievanie. Najradšej má paradajky všakovakých tvarov a chutí. Od veľkých masívnych gúľ až po drobné hruštičky. Jemne trpké až slabulinké ako prezreté banány. Zbožňuje celý ten proces rastu a dozrievania. Aj ona vekom dozrela, lenže nie do sladkej, ale do trpkej chuti. Život to tak zariadil. Muži jej ukradli slnko a ona zatrpkla ako drienky. Zhrubli jej prsty, koža aj srdce. Pracovala veľa a tvrdo, bola z nej ohromná dríčka. Málo ktorá žena jej v práci stačila. Silu mala ako kôň a hlavu tvrdú ako baran. Mala buldočiu povahu, keď sa do niečoho zahryzla, len tak ľahko sa nepustila. Neznášala krivdu, faloš a pretvárku. Za pravdu sa vedela pohádať do krvi. Bola tvrdá a priama, nešetrila slovami, čo na srdci, to na jazyku. Bola ružou s trňmi. Občas len nemo stála, občas pichala. Milovala ruže a napriek tomu nikdy nemala na ružiach ustlené. Chovala 5 mačiek a 2 psov. Často sa správala ako mačka. Vedela sa uraziť, stiahnuť do seba, aj odísť voľná a nespútaná. Neuhla pred nikým ani pred ničím. Keď prišla Zdena prvý raz do kravína, mala z nej hrôzu. Jara na ňu pôsobila odmerane a nepriateľsky. Až sa raz stal incident. Jedna krmička, ktorá robila pri bíkoch, ochorela a namiesto nej tam poslali Zdenu. Bola mladá a neskúsená, dovtedy sa starala iba o jalovice. Nevedela, čo všetko krmenie bíkov obnáša, ani to, že sa treba mať pred nimi na pozore. Navyše bola stále veľmi ľahkovážna a neuvedomovala si možné nebezpečenstvo. Nasypala im krmivo a vtedy sa jeden otrhnutý bík vyrútil priamo na ňu. Začali ju prenasledovať. Bežala naprieč celým kravínom, ale bík bol rýchly, doháňali ju. Nebyť Jary, ktorá sa tam z nenazdajky objavila, rozčapila bránu a rýchlo ju zabuchla, mohlo to skončiť tragicky. Zdena sedela na zemi a lapala po dychu. Zbláznila si sa? Vliez tam bez toho, aby si skontrolovala, či sú priviazaní? Je to samovražda? Zrúkla na ňu Jara. Zdena mykla plecami a po chvíli sa od nervov rozrevala. Nerev, pláč nič nevyrieši, povedala Jara už miernejšie. Som krava, vyriekla Zdena a poutierala si slzy. Na budúce budeš múdrejšia. Poučil ťa vlastne niekto? Spýtala sa Jara. Nie, nikto mi nič nepovedal. To sú svine, mali ti to povedať, ja im to vytmavím, zastrajala sa Jara. Nič im prosím ťa nehovor, nechcem žiadne problémy, prosila ju Zdena. Jara si aj tak urobila po svojom. Od toho momentu sa z nich stali priateľky.
Dva protiklady, mladá sebavedomá Zdena a staršia zatrpknutá Jara. Napriek tomu, že nemali zdanlivo nič spoločné, perfektne si rozumeli. Každá z nich bola úplne iná, no obe boli veľmi silné osobnosti, ktoré si nenechali srať na hlavu. Ďakujem za pozornosť. Ak sa vám poviedka páčila, zanechajte mi tu prosím like a sledujte ma. Majte sa pekne. Do počutia.